Dobre, stále máme prenosné mixery. Bavíme sa o tom, že sú prenositeľné. Ty vieš v podstate, čo ja robím. Robím teda tie recenzie, robím reaktorského rozhodcu a chodím na reaktorový inštruktora. Tým pádom prenášaš, nosíš si veci. Muž pre všetko, ty. Ale nejde o to, ale ja som si niečo pre teba prichystal. Že kam to obcháme. Ja si teraz rýchlo skočím pre rúbsak, čo nosím. To som zvedavá. Počúvaj, je náložený, čiže má tam, nechcem teda vykladať všetko, ale notebook a proste všetky veci obrazne podané, čo tu mám. Môžeš pozrieť, môžem ukázať ľuďom. Zavriem ho a na boku v tom rúbsaku máme, samozrejme všetci viete, rôzne servitky si vyťahnem, čo tam nosím. A veci, čo miesto kde by si mala vložiť nejakú fľašu, hej, na pitie, mám dve. Takže, ty si to nejako zoradila. Jeden mixer, odchádzam, hej, nebudem teda úplne ukazovať. Takže tento sme tam dostali. Je rúbsak, ako vidíte, je naprataný, fakt. Neviem, či to chce vybrať, ale mám tam nabíjačku, okuliare, všeličo možné. Kreditné karty, občiansky preukaz. Dobre. Takže jeden tam už mám. Dobre, vkladáme druhý, hej. Počkaj, keď si to roztrhám, počúvaj. No, je tam, dobre, je tam. Ešte drží. Takže si to roztrhám. Dobre. Takže, počúvaj, ale tento už asi... To už aj ja sa bojím za teba. Dobre. Ale nič, nie? Akože čo by tak si tam... Tak počkaj, ale keď to tu pukne... No dobre. Je tam aj tento. Narval. Je tam aj tento. Počkaj. A tým pádom tam ale sa zmestia všetko. Takže asi mám zlú tašku. No, zlú tašku. Počkaj, toto video sme mali použiť pre demonštráciu toho, či sa to dá strčiť do ruksaku. Takže vyzerá, že všetky, ale lenže nie každý má možno taký vak, ktorý by to bolo, ale v podstate prenosnosť je, čiže každý jeden by som tam vedel obchať. Ale keď ti môžem povedať, že čo sa týka, ktorý najľahšie tam obchám, alebo najideálnejšie, tak tvárovo aj vlastne svojimi parametrami je krásne tento. A vidíš, že mi to aj tu netrhá ten švik. Lebo je pekný, hladký, nemá žiadne vytrčajúce zbytočné komponenty, takže tento asi... Tak si odložím. Takže máme zase parameter, čo sa týka ľudí, čo sa chcú pozrieť na to, že je tu prenosnosť a vlastne aj ideálnosť v obchatia alebo prenašania. Páči sa mi parameter ideálnosť v obchatia do Maťoho ruksaku. Takže ale tak prešli v podstate všetky. Ale ako to viacej chceš definovať? Nijak, však práve sme to definovali. Práve preto. Dobre, máme víťaza? Máme. Jednoznačne? Fanfári. Dobre, máme.